stanica Košice. Osobný vlak zo smeru Prešov, pravidelný príchod 10 hodín 29 minút, prišiel na stupišti 3, koľaj 5. Vlak tu jazdu končí. Prosím na výstupke. Medzištátny vlak Eurocity 120 Košičan, smer Tisra, Spišská Nová Ves, Petrovská 3, Škrtla, Listrovský Mikuláš, Žilina, Kovačská Bystrica, Lúchov, Horní Lideč, stupišti 1, koľaj 11. Za Rušňom sú uradené vozie druhej triedy číslo 365 až 369, vozem druhej triedy. To pendolino má meno už? Nemá pendolino. No to tak. Ešte nemá meno. Ja som sa chcel spýtať, že jak volajú do Tumov, ešte zatiaľ nijak, hej? Zatiaľ nepopísaná. Nikto to nevymyslel pre zimku, hej? Je to retromotrická jednička 671 004. Nie, 0,5 je už. Už je 0,5? Hej, 0,5 je otočený, opačne otočený. A ty chodíš, Jozef, na tých oných? Však som, pred mesiacom som skončil školenie a som nebol na nej. Jak u debilu. No to čo. Ale teraz sú nejaké preskúšanie v DEPA na ESA, alebo čo? Neviem či na ESA, ale na... Toto... Peťo zejde. Že už ani nezdravíš? To je strašné toto, naočné. Čau. Koľko hádok bolo kvôli tomu. A ten Lidl je zajtra, nie? Neviem, či už aj dneska nie, nie? Zajtra, Zajtra. myslím. Zajtra mám voľno. Môžeš prísť. V pondelok idem do roboty. A dneska už končíš? Hej, o 5. večer. Hej, že ešte ideš, hej. Ale však dneska sviatok. No, No, pejvavalo. byli časy, keď bolo 50%, 100% Presne. a tak ďalej. A teraz jak sa tiež koľko je? To také, že by ti oči zakryli, že dačo. Vieš, nikto nepočítal s tým, že tá vláda padne, ale ja si myslím, že k žiadnej teda zmene nedôjde ani tak. To je bordel na bordeli už 20 rokov. A na vás rušňovodičov, teda už hovorím tak na vás, vymýšľajú absolútne hlúposti. Podľa mňa je to delenie tých OS 24, rozumieš, je nezmysel. Lebo ja potrebujem flexibilného rušňovodiča, ktorý ide na všetko. A my sme flexibilní a nejdeme nikde už. Nikde nemôžeme. Hej. Stane neschopný a môže ostať tam. Aktuálne do stanici stiahnuť. Pozri sa. Každá mašina má hák a bodka. Ale nová nie. To ma spriahalo. Ale 63 kg treba dvihnúť. Som ho dvihol raz. Hej? Hej. No tak ďakujem Nikdy viac. pekne. Toto by Nemec ani Rakúšan nerobil, čo naši urobili. Neexistuje. Tato si buď istý, že by nerobil To je koniec Rakúšana. toho. To je chore. Že normálne sa nedá aj pripojiť tak vyvesiť. No tak dá sa, lenže je ťažké. Ťažké, ne? Vieš, čo to je 63 kg dvíhať doma chrbticu. Sám ani človek ani neviem. Sám nedáš hore. A tu väčšinou mašinisti už majú s chrbticami problémy a so všetkým. No ísť herečko. To kolega už čeká. Takže teraz nejdeš na tej hry, dať na druhý, že? Ja idem dolu a neviem, čo mi dá robiť teraz. Aha. Servus. Dobrý deň, pane Rado. Pravda.